Medzi jazerami. Tak znie doslovný preklad názvu okruhu Interlagos, ktorý bude hostiť tretie podujatie od konca sezóny. Dámy a páni, vitajte v Brazílii. Okruh Joseho Carlosa Pacheho sa nachádza na predmestí São Paula. Meral pôvodne takmer 8 kilometrov. V súčasnosti má 4390 metrov a 15 zákrut. Preteky Formuly 1 hostí od roku 1972. Brazílska veľká cena rozhodla v histórii o titule majstra sveta 6 krát. Naposledy sa tak stalo ešte pred 9 rokmi. Virtual Racing Nation svojho prvého šampióna v Brazílii nespozná. Rozhodne sa v posledných dvoch pretekoch. Medzi Jakubom Smetanom a Petrom Vagapovom je 25 bodov.